Lastovičník je liečivá bylina, kvitnúca od mája do septembra. Od mája, v čase príchodu lastovičiek, odkiaľ je vlastne odvodený aj jej názov. Uvoľňuje krče pri žalúdočno-črevných ťažkostiach, pomáha pri bolestiach žlčníka, účinne lieči bradavice, upokojuje a tíši bolesť, priaznivo vplyvňuje dýchacie a obehové funkcie, znižuje krvný tlak, podporuje liečbu hemeroidov, odporúča sa na prečistenie krvi a pečene. Lastovičník upokojuje nervovú sústavu, zmierňuje bolesti a krče žalúdka, čriev a žlčníka. Najlepšie je lastovičník používať v zmese s bylinami s podobnými účinkami. Dobrý mesiac na zber lastovičníka je máj, prípadne jún, ideálne v nejakých ochranných rukaviciach, pretože telom celej rastliny sa tiahnú tzv. Mliečnice, ktoré obsahujú jedovatý latex. Táto šťava lastovičníka obsahuje viaceré toxické alkaloidy. V menších množstvách tíši bolesť. Táto čerstvá šťava odstraňuje bradavice, kedy sa priamo túto stonku potiera okolie a samotná bradavica, prípadne sa tá šťava vytlačí priamo na bradavicu, prípadne využijete nejaký tampón alebo nejakú vatovú tyčinku, rozotriete to po rane a necháte to zaschnúť. Treba si však dať pozor na manipuláciu s lastovičníkom, pretože je to mierne toxická a má aj narkotický účinok. Môže spôsobovať krče alebo poškodenie pečene. Tehotné ženy a deti sa im majú vyhnúbať. Lastovičník sa môže využívať aj v záhrade. Je to účinná pomoc proti vožkám, kedy sa rastlina naseká na drobnú do nejakej väčšej nádoby alebo do nejakého hrnca. Zalejete to vriacou vodou, necháte to luhovať niekoľko hodín, minimálne aspoň 3 hodiny. Potom to precedíte a môžete striekať vlastne na rastliny a vožky by to malo zahubiť.